Ako je na tom, pán doktor? Nemusíte sa bať, všetky výsledky sú v absolútnom poriadku. Ide len o to, že... Bolo pitý. Presne. Do vytriezvenia si ho necháme na pozorovaní. No tak čo, Paľko? Už si spomenul? Na čo? Či ti ocko nedal niečo piť? Malinovku? Nie, ja myslím niečo horké, niečo také, čo ti asi nechutilo. A možno to aj trochu smrdelo, bolo to také, že... Nie, niečo také som nepil, len vodu z vodovodu. Určite, Paľko. Veď vieš, že pánovi doktorovi môžeš všetko povedať. Hovorím, mali sme čipsy a potom také bombóny. Tie od teba, ktoré som dostal k národkám. Zobral som si ich k nemu. A nie je možné, že si ockovi zobral nejakú jeho fľašku? Ocko doma nemá žiadne fľašky. Prosím ťa, Paľko, už nám prestaň konečne klamať, áno? Neklamem. Ale áno, klameš, aby si ochránil otca. Ocko nič neurobil. Hej, a potom z čoho si sa opil? Zo vzduchu? Ocko mi nič nedal, nič som nepil. Chcem, aby sa vrátil. Je mi s ním dobré. To bude v poriadku. Pani Farská, poďte so mnou. Paľko si zrejme potrebuje odpočínuť. Dobre. Poďte. Prepáčte, dá sa vám nejako pomôcť? Nie. Ja len... Viete, nedalo sa nepočuť, o čom ste sa rozprávali. Vy ste si naozaj istá, že váš muž opil vášho syna? Môj ex-manžel. A nie, nie je to len pocit. Som si istá. Strašne ma to ničí. Čo? Ja som fakt dúfala, že sa zmenil, že mi pomôže s výchovou. Veď malý predsa potrebuje otca, nie? No, to isté. No, iba že to s ním nejde. On je nezodpovedný basista a nikdy sa nezmení. Viete, ale z vlastnej skúsenosti viem, že basa ľudí mení. No aj mňa zmenila. A pritom som sedel za niečo, čo som vôbec neurobil. Takže som presvedčený, som si istý, že zmenila aj vášho manžela. A podľa toho, ako sa rozprával s malým Paľkom, nemal som z neho pocit, že to je človek, ktorý by dokázal opiť svojho malého 10-ročného syna. No dobre, ale nejako sa opiť musel. Prepáčte, ale... Nechcem vám do toho skákať, ale a ja som sa ako malá opila. Ako? No, to je taká vtipná storka vlastne. Poviem to skrátke, zjedla som višne v rume. Tá bomboniera. Dala som ju na narodeniny, že by v nej bol alkohol. A čo to bolo zač? Ja neviem presne, no taká, no bielej čokoláde. Bože, ako sa volala. Na obale bol taký slon červený. A to je jasné. Mirabela. Áno, presne. No, Mirabela. A tam je mŕte alkohol. Čože? No, posielali mi to na úrad, keď sa tam ešte robil. Mŕte, ale mŕte alkohol. Môjko malý. To je moja chyba. Nebojte sa, váš syn bude určite v poriadku. Ale nie, Ivan, ja som ho poslala preč. A pritom je to všetko moja chyba. Musím mu ísť zavolať.